Čau, ja som Ondrej a dneska ti ukážem, jak si robím čaj. Takže čo budeme potrebovať dneska? Potrebujeme dve nádoby. Potrebujeme nádobu, v ktorej budeme luhovať a z ktorej budeme piť. To môžu byť, nemusia to byť poháre. Jedna nádoba môže byť takáto, môže to byť French press. Eliminujeme potrebu sítka. Dneska to budeme robiť, ale s vecmi, ktoré si myslím, že väčšina ľudí má maximálne, že sitko na čaj. Prvú vec, ktorú musíme urobiť je... A ešte kanvicu som nespomenul. Musíme si dať vody do kanvice a zohriať vodu. Následne, ak máme zohriatú vodu, podľa toho, aký typ čaju máme, pokračujeme ďalej. Ak máme zelený čaj, tak počkáme také 3 minúty, pokiaľ tá voda klesne bližšie ku 90 stupňom. Zatiaľ čo čakáme, predtým ako sa nám vreje voda, ja mám váhu, váha nie je potrebná, ale dať si cca také 3 gramy alebo doka. To nejak, dobre, máme 2,7, to môže byť. Následne si čaj hodíme do prvej nádoby alebo do toho French pressu. Ak máme zelený čaj, 90 stupňovú vodu. Ak máme čierny, biely, shankpuer, šupuer, zalievame 100 stupňovou vodou. Ak máme niekde časovač, môžeme si dať 4 minúty a čakať. Tak, ja som trošku preluhoval tento čaj, ale 4 minúty stačí. Tak, začneme prelievať čaj. A máme krásny oranžový výluch. A toto je podľa mňa úplne najjednoduchší spôsob, ako si urobiť celkom dobrý šálok čaju. Ďakujem ti za pozeranie a dobrú chuť.